Do sady s kreatívnymi súpravami za skvelú cenu pre 8-ročné deti sme vybrali tieto 3 kreatívne súpravy. Táto prvá, tam nájdú deti 2 obrázky, 300 špendlíkov umelohmotných a 7 šnúrok alebo motúzov, ktoré využijú na dotvorenie týchto obrázkov. Stačí zapichnúť špendlík, obtočiť motúzik a môže im vzniknúť zaujímavá dekorácia do detskej izby. Druhou kreatívnou súpravou je toto 3D maľovanie. Obsahuje 5 rôznych farieb s týmito farbami, ktoré je potrebné vytlačiť na kameň alebo na 4 takéto obrázky a dotvoriť ich týmito farebnými tubami. Občas to býva veľmi náročné, alebo teda výzva, pretože deti musia korigovať, či chcú urobiť malú bodku alebo takú väčšiu, takže si tým dosť precvičia svoje pršteky. A treťou kreatívnou súpravou je táto nádherná sada na výrobu lapača slnečných lúčov. Deti si vďaka nej môžu vytvoriť naozaj veľmi zaujímavú dekoráciu do detskej izbičky, nájdu tam všetko potrebné a môžu lapať slnečné lúče. Veríme, že aj tieto kreatívne súpravy zabavia vaše deti vo veku 8 rokov.